Pozdravujem všetkých. Po včerajšej tlačovej besede Andreja Danka som ostal nemom v úžase ako vždy. Najprv si tam robil srandu z istého odvetvia športu, nie že by bol rád, že sa našli ľudia v niečom a realizujú sa v tom deti namiesto toho, aby sedeli pri internete. Vyčítal tam kolegovi Migálovi a Malatincovi, že nezahlasovali za jeho zákon a že stredoslováci robia nejakú zbúru v parlamente a pravdepodobne vedený pánom prezidentom, ako sa tam snažil naznačiť celý čas, chceme úradnícku vládu na Slovensku. Je to zase len jeden z dogmatických bludov tohto chorého človeka. Nepáčilo sa mi však jedna vec. Dvaja ľudia z Národného zoskupenia, ktorým sme pomohli sa tam a výrazným spôsobom pomohli sa tam dostať, Danko a Taraba, si rozdelili 3 rezorty napriek tomu, že sme im 4 doniesli cez 111 000 hlasov. A títo ľudia budú nás, poslancov Národnej rady, obviňovať z lobingu, že chceme pre svojich voličov, pre svojich starostov, primátorov, pre spolky, rôzne občianske združenia, či už športového charakteru alebo iného, presadzovať financie, aby mohli títo ľudia v tomto štáte existovať. Nejde nám to do krámu, pán Danko? Že jednoducho nesúhlasíme s tým, aby ste 60 miliónov utopili v betóne, aby sa cez vami spriaznené stavebné firmy, projektantov tieto peniažky vrátili domov, do SNS štruktúr. Pán Danko, vieme, o čom hovoríme, všakže 20 miliónová investícia do súkromnej haly v Šamoríne na mokrý sen olympijských hier, ktorý na Slovensku nikdy nebude. Takéto nezmysly máme podporovať, pán Danko. A keď povieme, že to podporovať nejdeme, tak všetci chudáčikovi Andrejkovi ubližujú. Ale nože, takže takto sa má slovenská politika. My máme byť trestnoprávne zodpovední za to, že nechceme sa podujať na odhlasovaní vašich zlodejín, pán Danko. Že sme boli nespokojní, že pán Taraba nevie viesť rezort, že zlyháva otázky medveďa hnedého, že nám tu ľudí napáda medveď, že nám tu zabíja ľudí, respektíve, že nám nefunguje Envirofond, bude sa tam stovák miliónov prepadať, lebo ich nebol schopný pomedzi primátorov rozmeniť, respektíve, že nám nefunguje plán obnovy a stovky miliónov sa budú musieť vracať. A lobbying nie je dať Výmešimu 300 miliónov na obce Južného Slovenska, aby si voličov pochytali z maďarskej koalície. Toto nie je lobbying, pán Danko, však, čiže vy dvaja môžete robiť absolútne všetko. A ako náhle vám niekto nechce súhlasiť s týmito bludmi, tak už je lobista a treba ho dať na prokuratúru k Žilinkovi. Pán Danko, ale takto sa politika naozaj nerobí. A takýmto spôsobom, ako ste si pochovali stranu, si momentálne pochovávate všetkých, ktorí by v tej politike chceli s vami pokračovať. Prajem vám pekný deň.